Stále je to šampanské, len ho preleje do čajníka a servíruje v šálke. Šikovné. Tak, okolnosti vás všetko naučí. Platíte to ako čaj alebo ako šampanské? No veď ako šampanské, nie? No veď je to šampanské. To ste určite vymysleli vy, čo? To je to Karandišov. To nie je partner pre ňu. Ale tak prečo nie partner? A čo má robiť? Kde si nájde ženicha? Nemá veno. Aj také bez vena si nájdu dobrých ženichov. Myslíte, že by ju Bogudalová vydávala za Karandiševa, keby mala lepší? Hej! Ale nenútim ju násilí. A hlavne sa nestará moje morálku. Nie som jej pes. Ani ja nie. Aj tak je to čudné. To naozaj nemá iného nápadníka. Ale veď nejaký boli. Ale keď ona je taká prostá. Slúžil u nás policajt. Výborný strelec. Boli u nás a para tomu hovorí. Počul som. Dobrý strelec. Dobrý strelec. Tak? Tak? Strieľajte. Strieľajte. No čo je? Poďme strieľajte, čo sa bojíte? No streľte, he? A čo? A on strelil? Jasné, strelil. A zrazil pohár. Iba trochu zbledol. Strieľate úžasne. Strieľate úžasne. Ale zbledli ste. Ale zbledli A ste. co ste strieľali? A to ste strieľali do muža a človeka, ktorý vám nie je blízky. Pozrite. Ja budem strieľať do dievčiny, ktorá mi je najdrahšia na svete. A nezbledli. Dá mi podržať ako si niť. S úsmevom, ľahostajne, strieľa z rovnakej vzdialenosti a vyrazím ju z ruky.